Poskytujete aj operácie a akého druhu? Súčasťou našej ambulancie je aj operačná miestnosť, kde vykonávame hlavne preventívne zákroky. Najčastejšie sa jedná o kastráciu, sterilizáciu sučiek a mačiek. Je to v podstate ako keby rutinný zákrok, ktorý sa robí v celkovej anestézii. Zväčša po tej operácii tí naši pacienti sú do tej hodinky dvoch komplet zobudení, idú vlastne s majiteľmi domov. No, tu máme nášho jedného z našich prvých pacientov. Áno, nových pacientov, áno. Konkrétne súčka je má 9 mesiacov, to je ešte na kastráciu skoro, zväčša sa tento zákrok vykonáva po tej prvej až druhej rúji. Je to vyslovene zákrok, ktorý sa vykonáva z hľadiska prevencie hlavne útvarov alebo nádorov mliečnej žľazy. Hlavne sa jedná o karcinómy mliečnej žľazy a potom hodne často sa vyskytuje u nekastrovaných sučiek aj zápal maternice. Je teda potrebné, aby tí ľudia dali kastrovať tie fenky? Ako vy, ako veterinár, odporúčate to? Jasne. Ako ja to určite odporúčam. Nie je to akože nevyhnutné, ale predie sa minimálne týmto trom stavom. Čiže nádorom mliečnej žľazy, zápalu maternice a nechceným šteniatom, nechcenému kryťu. Tá kastrácia vlastne trvá len jeden deň, alebo teda pár hodín zrejme. Viete čo, to je ako rutine je to zákrok, ktorý zväčša nepresiahne viac ako hodinu. Viac ako hodinu to nepresiahne. Ako keď rátame celkovo aj príprava pacienta, aj ako tá sedácia, celková anestézia, príprava operačného pola, samotný zákrok, to prebudenie do tých 2-3 hodiniek. Vy ste tu teda noví. Plánujete aj pohotovostné služby mať, alebo ako to v tomto je? Do budúcna určite plánujeme mať aj pohotovostnú službu. Z začiatku sme to chceli hlavne spraviť pre vyslovene našich zákazníkov, našich klientov, ale samozrejme chceme to rozšíriť časom. Zatiaľ sme tu teda dvaja, nemáme ani sestru, ale do budúcna určite by sme chceli robiť v podstate mimo tých ordinačných hodín. Mimo ordinačných hodín poskytovať pohotovostné ošetrenie. Čo sa týka ako najčastejšie na tej pohotovosti, s čím sa my stretneme, hodne často vracajúce napríklad psi, hnačky, môže byť aj rôzne rany, traumy. Priestory nie sú až také veľké, plánujete v budúcnosti to nejako rozšíriť? To je dobrá otázka. No, viete čo? Mali sme taký určitý plán, ale nezávisí to úplne akože všetko od nás. Tu vedľa je jeden obchodný priestor, ktorý je uzavretý. Bol by to taký sen, že či by sa to raz podarilo spraviť, že určite by sme chceli mať do budúcna aj rentgen, a na to by trebalo troška väčší priestor.